Dobrý deň, ja vás teda vítam na mojej prezentácii o Linuxe v 30 km nad zemou. Je ma to počuť dobre? OK. Tak, chcel by som vám porozprávať o projekte, ktorý sme robili v Lani s priateľmi z organizácie pre vesmírne aktivity, ktorú sme založili na Slovensku približne pred 2 rokmi. Jeden z prvých projektov bol balón Julo 1. Je to niečo ako experimentálna platforma vývojová pre vlastne nakopnutie niečoho ako je kozmický výskum na Slovensku. Pre nejakú popularizáciu na verejnosti a podobné veci. No, o čo nám išlo? Išlo nám o to vyrobiť balón, vyrobiť niečo ako štandardizovanú platformu, ktorú by sme vedeli dostať do výšky okolo 40 km, mať tam nejaké zariadenia, niečo odmerať, dostať to bezpečne naspäť na Zem a potom tie zariadenia úspešne uloviť a doniesť ich naspäť na nejakú tú base station. No, niečo také sa nám, aj keď nie úplne, ale podarilo. Balón sme vyvinuli, dostali sme ho hore, nebolo to 40 km, bolo to 26. Tu môžete vidieť nejaké parametre, ako napríklad hmotnosť, mal 1,6 kg plus 3 kg vlastne ten balón. Dĺžku letu presne nevieme, z dôvodov, ktoré vám poviem neskôr. Komunikovali sme po verejnom kanáli, čo je 446 MHz, takáto vysielačka. A mali sme tam niekoľko modulov, boli tam servisné moduly, ako počítač, komunikačný modul, GSM-ko, DPB, čo je tzv. Detektor prdlého balónu. Tak. A terminátor. A potom niečo ako vedecké moduly. Jeden z nich je Cosmic Ray detektor, ktorý je v podstate jediný naozaj vedecký modul. Potom také štandardné ako webkamera, teplotné senzory, vlhkostné, tlakové a mali sme tam taktiež 3 trojosé akcelerometre. Takto to vypadalo. V podstate nemáme nejaké ukazovatko? A tam není. Je. Tak, toto je v podstate schéma toho, ako to vypadalo. Gondola je samotné zariadenie vlastne s komunikáciou, s nejakými kvázi vedeckými prístrojmi. Hore je balón, celé je to spojené nejakými šnúrami, medzi nimi je padák, terminátor a otvárací krúžok. Otvárací krúžok je na to, aby, ako je ukázané tu, sa ten padák v podstate nezamotal, čo nakoniec tak nebolo. Ale pôvodná idea bola, aby sa to nezamotalo a aby sa dokázal v podstate bez problémov nafúknuť. A terminátor, čo je krabička, ktorá mala zabezpečiť odpojenie balónu, ktorý už praskol niekde v tej vysokej výške. Z toho dôvodu, aby sa to celé nejak nezamotalo dokopy, keď to bude padať, aby sa ten padák vedel normálne nafúknuť, čo sa teda tiež nepodarilo. No.
Je zaujímavé, že vzhľadom na to, že tie veci nefungovali úplne dobre, tak sa gondola nerozbila. Toto je návrh gondoly. Dostalo to takýto trojuholníkový tvar. Tie dôvody vám nepoviem, prečo to bolo presne trojuholníkové. Chalani s tým došli ako nejaká minimalizácia nákladov a bolo to celkom fajn, akurát, že tam bolo dosť málo miesta na nejaké manipulovanie. Keď tam už boli dnu zalepené súčiastky, tak on to bolo asi takto veľké, takto široké. A vo vnútri stien boli prilepené a sťahovacími páskami pritiahnuté jednotlivé komponenty, takže keď to chcel človek znovu vytiahnuť, tak ako veľmi, veľmi krkolomné. No, samotná technická realizácia, toto je veľmi ranný návrh, ktorý sa zmenil ešte asi dvakrát. Žiaľ, lepšiu schému nemám. No. Teoreticky by som vám to mohol popísať. Snažili sme sa o niečo ako modulárna architektúra. Mali sme v podstate 3 moduly. Takzvaný Adamov modul, Hubbleov modul, čo je podľa autorov jednotlivých tých komponent, palubný počítač, všetky veci navzájom prepojené. Nakoniec sme ale, myslím, nemali toto SPIčko. Ukážem vám ďalej. Jo, a prečo teda Linux v 30 km a kde tam je? Na tejto schéme je palubný počítač a to je práve takáto doska, routerboard, mikrotik, bežne nasadzovaný na nejaké Wi-Fi spoje, na domáce routere a podobne. Použili sme tam Linuxovú distribúciu OpenWrt. Táto vec nám dodávala procesor pomerne použiteľný, 300 MHz nie na zahodenie, 32 MB rámky, USBčka, Ethernet, 12V napájanie a má to sériovú konzolu, čo ako človeka nie úplne hneď napadne, že počítač nebude mať grafickú kartu, tak toto je práve taký. OpenWrt spred 18 mesiacov, verzia 10.03. Boli k tomu zapojené 2 USB flashky, webkamera, GPS-ko a cez seriač tam bol pripojený Adamov a Hubbleov modul, čo sú vlastne tieto dve veci. Adamov modul bol zapojený do Hubbleovho modulu a ten do palubného počítača práve cez sériový port. Software, ktorý tam bežal, boli nejaké jednoduché shell skripty, nejaké štandardné komponenty, ktoré nájdete v bežnej inštalácii OpenWrt. To znamená software na sťahovanie obrázkov z webkamery a ukladanie. A potom tam bežal nejaký C-čkový kód, ktorý sme vlastne vyrábali na kolene v priebehu asi 3 alebo 4 mesiacov. A ten kód sa staral o zbieranie údajov, o logovanie, čo je vlastne aj ďalej niekde napísané. No, keď chcete niekde nasadiť OpenWrt, tak si ho musíte najprv skompilovať, ak to nie je nejaké zariadenie, na ktoré sú hotové už rovno imidže. My sme potrebovali nie úplne štandardnú konfiguráciu, čiže nie je to niečo, čo bude slúžiť ako domáci router, Wi-Fi router alebo niečo podobné. Má to špeciálne použitie, žiadnu sieť sme tam nechceli, takže sme si skompilovali vlastnú verziu. Tá kompilácia vypadá asi ako keď si idete kompilovať jadro. Pre začiatočníkov je niečo také vždy, že ja si idem robiť vlastné jadro, no tak to zase bude. Človek aj keď to otvorí po 2 rokoch, keď to nevidí, tak je tam toľko nových možností, že iba čumí a 3 hodiny googlí. Je to ale stále lepšie, ako keby to mal robiť ručne v nejakom texťáku. A
a ľudia z OpenWrt sa použili vlastne rovnaký menu config, ako je v kerneli, s tým, že tam vlastne nahádzali vlastné veci. Bolo to úplne super, pretože človek si tu môže vykonfigurovať presne, čo chce, aký software tam chce a ono mu to, okrem toho, že mu to vyrobí ten image, ktorý už len rovno nahrá do toho zariadenia, tak mu to vyrobí celý cross-kompilátor. Čo je ďalšia z vecí, tento routerboard nemá x86. Čo to znamená? No, nie je to procesor, ako máte normálne v notebookoch. Je to MIPS a s tým sa treba nejak zžiť. Človek nemôže použiť GCC, ktoré má normálne v distribúcii. Nemôže použiť nejaké štandardné knižnice, ale potrebuje v podstate knižnice, ktoré budú tam a potrebuje nejaký podobný environment, aby to mohol u seba testovať. Táto vec sa dokáže vyrobiť priamo. Vypluje vám to v podstate GCC s nejakými knižnicami, s tým, že môžete kompilovať s tými istými knižnicami aj na vašu architektúru, to znamená, ja som to vyvíjal na tomto počítači a zároveň to môžem potom binárky chytiť, dať na ten device a pustiť to tam a človek potom dúfa, že to pôjde. No. Aké úlohy sme tomu dali? Tak bolo to spracovanie a príjmanie údajov. Čo to znamená? Máme tam teplomer, máme tam nejaký tlakomer, máme tam nejaký vlhkomer. Tieto veci treba nejak vyčítať, treba tú teplotu v podstate nejak odmerať. To, že je tam nejaká súčiastka malá, tak to ešte sama o sebe nič nerobí. Takže na to tam boli tie dva moduly, Habrov modul a Adamov modul. Tie zabezpečovali to, že k tomu boli pripojené takéto súčiastky, vyčítavali z nich hodnoty a potom po sériovej linke to vlastne posielali do palubného počítača. Tamto software, napísaný v C, teda, logoval na karty, konkrétne na tie dve flešky. Ukladalo to, jasné. Potom, na čo komunikácia? Ukazoval som vám, že sme používali niečo takéto. No, my sme v podstate potrebovali vedieť, kde ten balón je, aby sme ho potom vedeli vyloviť. My sme použili niečo, čomu sa hovorí predikcia letu. Je to mimochodom tiež open source software napísaný istou americkou univerzitou, ktorú si teraz momentálne nepamätám. Je to normálne webové klikátko, kde vy si zadáte, že štartujeme tu, predpokladáme, že balón praskne v takejto výške a štartujeme o takejto hodine. A ono vám to vypluje KML súbor, ktorý môžete otvoriť v Google Earth a ukáže vám to, kde to letí, ako to letí s aktuálnou predpovedou počasia pre jednotlivé letové hladiny. Software sa používa celosvetovo. My sme mu žiaľ veľmi neverili, pretože keď o tom človek trošku pogooglí, tak zistí, že napríklad v Indii to funguje rádovo na 100 km. V USA vie, že mu to padne do púšti, alebo že mu to nepadne na more. My sme neskôr teda zistili, že u nás to sedí rádovo na 2 až 3 km, takže ako tá ich predpoveď je úplne super. No, lenže aj tak, ako človek potrebuje vedieť, kde sa to momentálne nachádza, chce vedieť, že či mu to nevytuchlo, nevydochlo, či má ešte dostatok baterky a vlastne, že čo sa s tým deje, či to po 10 minútach niekam nespadlo. To bola jedna z úloh vlastne toho VRTčka, vyrábať paket s telemetriou, v ktorej je GPS úradnica, nejaká teplota, napätie na baterke
tuším, že tam bola ešte vlhkosť a tlak. No a potom posledná úloha bola ukladanie fotografií z webkamery, čo bolo vlastne zabezpečené nejakým tým štandardným programom vo VRTčku, ktorý to normálne ukladá do tempu. My sme mali ale taký problémik, že nám náhodne vytuhávala GPS-ka. To znamená, že ono to ide a zrazu sek a GPS príjimač proste nereaguje. Zistili sme, že jeden z najjednoduchších možných riešení je ho odpojiť a pripojiť. Lenže keď je to v 15 kilometroch hore, tak človek tam proste nemôže prísť, nemôže to odpojiť, nemôže to zapojiť naspäť. Použili sme nie veľmi riešenie, ale fungovalo to. Reštart každých 20 minút celého zariadenia, čo bola vec, ktorá nás zachránila. Pretože pustíme balón, čo sa nestane? Je to minútu vo vzduchu a GPS-ka vytuhne, samozrejme. Nereaguje nič. Po 20 minútach to zase naspäť nabehlo a začalo sa to hlásiť, takže to nás zachránilo. No ale prečo hovorím o tom reštarte? No ten software ukladá fotografie do tempu. Lenže na takomto device má človek k dispozícii NAND flašku, čo je vec, ktorú nemôžete, respektíve by ste ju nemali prepisovať tak často. Asi sa už každému z vás stalo, že USB flaška vám proste odišla po čase. Skúšate na ňu zapisovať, proste už nejde. Musíte ju vyhodiť, kúpiť novú. Toto sa NAND flashkám, čo sú pamäte na takýchto zariadeniach, stáva až príliš často. Oni majú v podstate asi od 1000 do 10 000 zápisov. Je tam viacero problémov, takže my sme mali temp primountovaný do ramky. Software to ukladal vlastne do tempu v ramke a my sme mali shell script, ktorý to potom kopíroval na USB-čkové flashky. Čo je, taká flashka sa vymieňa radovo jednoduchšie ako čip, ktorý je na doske za 3000 alebo koľko. Nemusí to vyletovávať, proste to chytia a vyhodí, kúpi nový. No, my sme si žiaľ ale neuvedomili, že po reštarte máme nastavený čas a dátum na 1970. Software to indexuje od začiatku. V tempe už nič nie je, keďže je to v RAM disku. Takže shell skripty, ktoré to kopírujú, tie fotky prepisujú, takže žiadne fotky vám neukážem, pretože proste nie sú. Akože fail. Telemetria. Telemetriu sme mali teda zabezpečenú cez verejný kanál, čo sú naozaj takéto obyčajné vysielačky. Toto stojí, ja neviem, asi 300 korún. Toto sme používali na testovanie. Potom už sme používali také lepšie, asi 3-krát drahšie, kde sa už dá odpojiť anténa. Človek sa to nemusí bať rozobrať, že to nezloží naspäť. Používali sme 8. kanál, čo je kanál, na ktorom sú všetky také tie detské chúvy a podobné veci. Takže keď sme na tom vysielali, tak ako veľká časť Slovenska musela počuť veľmi nepríjemný zvuk na tom kanáli. Datový tok sme mali až extrémne malý. Bolo to 100 bitov za sekundu, ak si správne pamätám, alebo 100 baudov, teraz si nie som istý. My sme mali totiž baud rate 10 krát nižšie ako bitrate. Kodovanie sme používali AFSK 1200, čo znamená, že sú to 2 tóny. Jeden znamená 0, druhý znamená jednotku. My sme mali použitých 1200 Hz ako 0 a 2200 Hz ako jednotku.
Ale ďalšia chyba lávky. Nemôže byť všetko bezchybné. Ľudí, ktorí navrhovali oscilátor, nenapadlo použiť digitálnu syntézu, ale použili sme RC mostík na nastavenie frekvencií. No a hore je dosť zima. Takže ako ono sa to rapidne, tie tóny sa rapidne menili, už keď to klesne o nejakých 8 stupňov teplota. Čo bol rozdiel, keď som chytil balón, dal som ho na balkón a balkón som zavrel, tak bolo počuť. A vzhľadom na to, že tá vec je naozaj v 30 kilometroch, jednak výškovo, ale vzdialenostne nejakých kľudne 70 ešte. A ono, jak to padá za kopec, tak sa dosť zhoršuje signál, tak sme použili samoprávny kód, ktorý bol Reed Solomon nastavený približne tak, že to objem dát nafúkne približne dvojnásobne. Bolo to spočítané tak, že nám môže vypadnúť dosť veľká časť z komunikácie a sme to schopní vlastne obnoviť naspäť. Čo sme aj boli a samoprávny kód nám v podstate zachránil celý let. Príjem. Obyčajné vysielačky. Človek normálne rozberie vysielačku, naletuje do nej káblík, pripojí na zvukovku, kde beží nejaký dekodovací softvér, ktorý sme mali tiež napísaný vlastný. Robilo to dve veci. Vyhľadávalo to v šume nejaké známe tóny, čiže stále to beží dookola nejakú FFTčku, pozerá sa na spektrum. Ako náhle to nájde začiatok paketu, tak povie, že áno, tu je ten začiatok, potom to vezme druhá rutina, ktorá už urobí samotné to dekodovanie. Znamená, že postupne prebehne signál, ktorý trval, myslím, 15 alebo 20 sekúnd. Vyberie z neho jednotlivé bity a preženie to zase naspäť Reed Solomonovým dekodérom kvôli error correction. No. Ale nič nie je bezchybné, tak nakoniec sme museli použiť ešte aj Audacity, čo vám potom ukážem. Prijaté dáta sme potrebovali nejak vizualizovať, okrem toho, že to nejaký dosť škaredý software vypisuje na konzolu v dosť vysokej rýchlosti, tak sme si napísali v podstate v Pythone s použitím knižnice PyQt jednoduchý softvérik, ktorý mapové dlaždice z Google Maps zobrazoval v rôznych zoomoch, že si človek mohol zmeniť, že akú mierku momentálne chce. Vypisovalo to tam vlastne poslednú telemetriu, posledný paket a kreslilo to bodky do mapy s poslednými znamenými pozíciami. Jo, a nakoniec ešte sme použili nejaký shell script, set plus nejaké ďalšie veci na konverziu do Google Earth formátu. Na nejakej inej prezentácii to chalani aj ukazovali, ako to vypadalo. Ja som žiaľ tie obrázky nezohnal. Takto vypadá tá predikcia letu. Niečo takéto vypluje ten software. Toto je miesto štartu, predpokladané. Dráha, ako to odfúkava vietor, vystúpanie, puknutie balóna, prudký pád, znovu prúdenie a dopad na zem. Nakoniec sme zistili, že toto naozaj sedelo. Nejaké zábery spred štartu. Balón, gondola, padák, terminátor. To je z hvezdárne v Partizánskom. Štartovali sme pred rokom aj mesiacom. Toto bolo naozaj asi
10-15 sekúnd po štarte a toto bolo do minúty. Ono to stúpalo pomerne rýchlo, že človek tam stál, že rok práce nám práve stúpa hore, čumí na to, je z toho taká malá bodka a zrazu sa to odmlčí. Takže celé zle. Hneď po naštartovaní JOLO 1 a potom, ako sa to znovu prihlásilo, sme spustili dohľadávaciu akciu. No, celý ten projekt sa vlastne niesol v takých tých chybách, ktoré sa proste vľúdia, že toto sa nepodarilo, toto sa náhodou nepodarilo. Tak samozrejme, tu sa tiež niečo nepodarilo. A bolo to konkrétne chyba v prepočte súradníc. Totižto kvôli tomu, aby sme museli prenášať čo najmenej dát, aby sme čo najviac šetrili baterku, pretože tá vysielačka ju proste žrala dosť veľmi, tak sme GPS súradnice prepočítavali z takého toho štandardného GPS-kového, asi 8-bajtového, na 24 bitov. Žiaľ, jedna z rutín, ktorá robila túto konverziu, mala 1-bajtovú chybu. Totižto človek kopíruje a jednu premenu na istom mieste nepremenuje. Tak potom vznikne fakt nepríjemná chyba. Akcia Maďarsko. Ako náhle sme zistili, že my sme totižto od začiatku mali podozrenie, že niečo není dobre. Mali sme balón pripravený na štart a pozerali sme sa na GPS súradnice. Lenže GPS na chvíľku trvá, kým sa chytia. Niekedy to môže byť kľudne 20 minút. My sme mali totižto starší, asi 10-ročný model, takže tam to naozaj trvá dosť dlho, kým sa to chytí. Pozerali sme na to, jedna súradnica sedela, druhá nie tak úplne. Povedali sme si, kašleme na to, my to pustíme. Zlý nápad. Pustili sme to. Ako náhle sme to pustili, tak mne to nedalo a šiel som sa pozrieť do zdrojákov a našiel som, že je tam naozaj tá 1-bajtová chyba. I hneď sme začali akciu prepočet súradníc. Spravili sme prvú korekciu na kolene, všetci napumpovaní adrenalínom, rýchlo, po hodine spánku. My to musíme spočítať, tak niečo sme spočítali a vydali sme sa do Maďarska. Samozrejme, človek si povie, Maďarsko, rovina táto zem. Oni tam kopce nemajú, no chyba a majú jeden. Čo spravíte z jedného kopca? No samozrejme, že Národný park. Vynikajúce. Došli sme do Maďarska už z zastieňovania a začali sme im tam behať po Národnom parku v zime, v mokre. Samozrejme, že sme to tam nenašli. Však to tam nebolo. Ako sme to tam mohli nájsť? My sme samozrejme nevedeli, že to tam nie je. Vzali sme to po nejakých tých 3 hodinách. Jedna výsadková skupina zostala v Šahách, v hoteli. A ja ešte s druhým chalanom sme išli naspäť do Partizánskeho, že sa teda znovu pozrieme, ako je to s tými súradnicami. Zistili sme, že ten prvý prepočet naozaj nebol dobre a spravili sme druhý prepočet. No, bol to nie úplne triviálny problém a ako sa riešia netriviálne problémy? Hrubou silou. Takže sme si napísali malý Pythonový kód, ktorý vlastne prežúval dáta postupne až dokiaľ nezačali sedieť numericky nejaké výsledky. No, toto fungovalo síce super. Ono nám to vyplo na nejakú pozíciu. Druhý deň, tak to ideme hľadať tam. Prišli sme zase na ďalšie miesto, kde sme chodili tentokrát asi 5 hodín. Hľadali sme to, samozrejme, že sme to tam nenašli.
Potom ale koho si napadla spásonosná myšlienka, že veď, ale my tam máme GPS a GSM modul. O tom som vlastne zabudol, no. My sme mali GSM modul, ktorý mal byť ako špeciálne fail-safe na to, že nám SMS-kou pošle svoje súradnice, ďalšia vec, ktorá nefungovala, s tým, že tá vec proste dopadne na zem a na prezvonenie tej simky to pošle naspäť na číslo GPS súradnice, kde sa to momentálne nachádza. My sme vedeli, že tento GSM modul funguje, pretože ono to síce posielalo naspäť SMS-ky, ale prázdne. Z prázdnych SMS-iek sa človek veľmi nedozvie, kde mu to zrovna padlo. Lenže vie z toho získať inú veľmi cennú informáciu, a toto, ku ktorej BTS-ke to bolo pripojené. A keď sa vám podarí prehovoriť operátora, aby vám povedal, že kde to bolo, tá BTS-ka, tak máte v podstate vyhrané. Nám to ten operátor nakoniec veľmi nedobrovoľne ale povedal. Neviem, ako sa to chalanom podarilo presvedčiť. Nač to bol Orange. Operátor nám to povedal a nám naozaj potom prestalo sedieť, že veď ale BTS-ka je tu je mesto a súradnica je tu spočítaná. Že to určite nepresvietí. Však aj v menších mestách býva viac než jedna BTS-ka, takže ono by sa to pravdepodobne pripojilo k tej bližšej. A celé to bolo také divné. Približne po týždni, toto bola tá druhá korekcia, a tu, ako vidíte, je rada nejakých bodov, čo je vlastne z tej telemetrie, a nejaký iný, ktorý je úplne mimo. Jo, hneď na to nastúpilo Audacity, čo by som vám ukázal, jak sme to použili. Ja to rovno pustím. Ono totižto, ako nám padal balón a ako zapadal za kopec, tak sa nám veľmi zhoršovala kvalita signálu. Až tak, že miesto štandardného pípania človek počul nejaký veľmi divný, skraslený zvuk a software to už naozaj nedokázal stade vyťahnuť. Audacity sa ukázalo veľmi, veľmi nápomocné v tom, že my si to proste môžeme pozrieť to konkrétne miesto a skúsiť to vyťahnuť ručne. To sme teda aj urobili a vyťahli sme približne 4 bity, ktoré sme nedokázali inak dekodovať. Ten zvuk je dosť nepríjemný. Neviem, či chcete to počuť. Chcete? OK. Obyčajný šum. To bol vlastne teda... Takto nejak to normálne znelo. To pípanie, čo ste počuli, bolo kódovanie AFSK 1200, ktoré sa navyše ešte rozlaďovalo. A vlastne bolo to naše jediné šťastie, že sme zvolili taký nízky bitrate, pretože ja keď to zazumujem na to miesto, no neviem, či to tu bude vidieť dobre. No, asi nie. Tak je tu, no v podstate tu je vidieť nejaké veľmi slabé tóny
A podľa hustoty a toho, že vieme presne, ako dlho trvá jeden ten bit, tak sme to vedeli nakoniec vyťahovať ručne, že áno, toto je veľmi pravdepodobne 0, áno, toto je veľmi pravdepodobne 1. Človek, keď to tam potom dosadí, tak to na tých súradniciach vidí, že čo je pravdepodobnejšie. Toto nás v podstate zachránilo, pretože týmto sme dokázali vytiahnuť súradnice asi z nejakých 150 metrov nad zemou. Čo bol tento posledný. No, čo som vravel o tom týždni? Kto si sa nad tým znovu zamyslel v priebehu ďalšieho týždňa a zistil, že áno, korekcia, ktorú sme robili v podstate silovo, tým, že sme numericky hľadali riešenia, bola síce dobré, lenže my sme zabudli, že tam je druhý koreň rovnice na druhej strane. A to je práve vidieť na tomto ujdenom bode. Ono sa to stávalo, keď tuším, že súradnice prechádzali cez celé číslo. Že tam sa korene zreli do jedného a potom, ako sa to znovu vzdialovalo od celého, tak sa rozchádzali. A človek potom mohol nájsť súradnicu, ktorá bola proste zle. Jo, nakoniec sme to teda našli. Bolo to v poli so zničenou úrodou, ktoré bolo celé leto zaplavené po dažďoch, takže tam bolo asi 30 čísel bahna, strnisko a fakt neporiadok. Takže mäkké pristane. Ako? Takže mäkké pristane. Áno, mäkké pristane. V podstate sa tomu nič nestalo, bolo to iba nejak doudierané. Na naše prekvapenie, ale všetky tie protiopatrenia, čo som vám ukazoval na začiatku, že aby sa padák dobre nafúkol, aby sa balón nezamotal do padáku, keď to bude padať, nefungovali. Pretože nejak komu si nedošlo, že ono, jak to tam síce je, nemá to vzduch, spraví to toto, tak to začne padať takto naraz. A po chvíľke sa to tak či tak zamotá, pretože sa to roztočí. No. Ale našťastie to aspoň trošku spomalilo, takže sa to celé nerozbilo. Data sme ukladali na dve SD karty, nie SD karty, USB flash disky. Nemali sme ich v RAIDe, mali sme ich iba obyčajne pripojené do mountu, do MNT. A software to proste ukladal na dve miesta naraz. Toto konkrétne sú dáta z akcelerometrov. Je to celkom slušné množstvo údajov, ktoré sú ešte navyše chybne zozbierané. Bol to prvý experimentálny let, takže sa na to treba tak pozerať. Ale človek tam aspoň nejaké udalosti vidí. Tu sa čosi dialo, čo teda nevieme úplne, čo je, ale je to čosi. Tento graf je z zariadenia, ktoré sa volá Cosmic Ray Detector. Bola to obyčajná Geiger-Millerová trubica, konkrétne dve. Jedna bola ruská a druhá bola, tuším, nemecká. Vidieť na tom rozdiel v ich citlivosti podľa vlastne tých počtov, ktoré sú zaznamenané. Toto bola jedna z vecí, ktorá nám dopomohla určiť pomerne presne výšku radov na kilometre, teda jednotky kilometrov. Toto je výsledok, ktorý sa normálne ako s takouto presnosťou dosahuje na normálnych vedeckých letoch. Čiže toto bolo celkom fajn. Je tu vidieť akýsi efekt, kedy tie county klesli skoro na nulu. My si myslíme, že
že je to spôsobené tým, že sme presiahli nejakú hranicu, kde začínajú spršky, vlastne sekundárne spršky po rozpade vysokoenergetických častíc, po ich vstupe do atmosféry. A potom, jak to zase začne padať dolu, tak tie spršky vlastne znovu zachytíme, takže tie počty vystúpia na vrch. Znovu tie počty klesajú veľmi rýchlo, pretože ten pád je o mnoho rýchlejší ako to stúpanie. Ja vám teda ďakujem za pozornosť. Ak máte nejaké otázky ešte, tak kľudne. Jaký je problém s legislativou vypustit balón takový velký výšky? Legislatívne problémy s vypúšťaním. V podstate žiadne. Človek má akurát oznamovaciu povinnosť, musí to oznámiť na najbližšom letisku, musí to oznámiť úradu, ktorý sa stará o letovú prevádzku, a to je v podstate všetko. Keď si človek pozrie vlastne tie zákony a predpisy, tak mu najprv vybuchne hlava. 2 týždne nad tým plače, že preboha, tu sa nedá nič nikdy vypustiť hore, človek si ani normálny balónik nemôže vypustiť pomaly. Opak je pravdou, je to síce horibilne napísané, ale nie sú s tým absolútne žiadne problémy. Pretože toto je normálne formát, veľkostne a hmotnosti rovnaký, ako sa každý deň vypúšťajú meteorologické balóny, štandardné. Jo, CZ Anzo to vypúšťalo koľko dozadu, nepamätáš si? 3 mesiace? Môže byť. Áno? Áno, momentálne sa pracuje na verzii Julo 2, kde už teda žiaľ nebudeme mať Linux, budeme mať všetko implementované v AVR-kách. Celá architektúra bude modulárnejšia ako toto. Toto, keď sa na to človek reálne pozrie, tak to bol veľmi, veľmi amatérsky počín, v podstate bastl, ako sa hovorí. Ďalší workshop máme budúci týždeň, teda budúci víkend. Neviem presne, aký je postup s ďalším vývojom, pretože momentálne na to vôbec nemám čas sa do toho angažovať. Každopádne mierime týmto k vypusteniu CubeSatu, čo je malý satelít veľkosti 10x10x10 cm o hmotnosti do 1 kg s normálnym vystrelením vlastne na normálnom nosiči, na nízku orbitu. Áno? Kde berete finance? Je to všetko financované vlastne z nášho vrecka. Združenia. Veľmi dobrá otázka. Julo 1 vyšiel, dovolím si odhadnúť, asi na 15 000 korún. Áno? 50 000 dolárov, áno, približne. Áno? Sa chcem spýtať, ty si spomínal, že Julo 2 bude postavený na AVR-kách. Nerozmýšľali ste nad niečím lepším? ARM napríklad? Alebo... Julo 2 bude na AVR-kách. Áno, rozmýšľali sme aj nad ARMami. Prosím? Raspberry Pi je príliš veľké. A vie to príliš veľa vecí, ktoré my vlastne nepotrebujeme vôbec. Nám to bude Raspberry Pi by nám bolo dosť nepraktické vlastne na naše použitie, pretože my ten hardware naozaj customizujeme. My by sme to v podstate museli naozaj hackovať, aby sme tam mali tie veci, ktoré my potrebujeme. Pre nás je to overkill. Jo, batérie boli samostatná story, to sme riešili úplne celú dobu. Mali sme na to vyrobený dokonca aparát, ktorý to dokázal vlastne baterky rôznych výrobcov odmerať ich
ich nejaké vlastnosti, čo sa týka stálej záťaže dlhodobej, s tým, že sme merali vlastne napäťové profily pod rôznymi záťažami a najlepšie vyšli baterky, na ktoré by to človek nikdy nepovedal, a to nejaké úplne low cost z Lidlu niečo. Takže my sme mali v podstate takú kocku batériek, ktorá bola na spodku tej gondoly, a z nej sme mali, myslím, 2 spínané zdroje na 5 a na 12 V vyrobené. Áno? A jaký byl teda battery life? Jak dlouho to vydrželo? Battery life, predpokladáme, že sme mali 2-krát dlhší, než sme pôvodne plánovali, a myslím, že to bolo okolo 6 hodín. Vieme to trackovať podľa toho, že sme to prezváňali, ten GSM modul, a on nám naspäť odpovedal prázdnou SMS-kou. Ano? Myslíte, že ten balón jako takovej, to byl nějaký koupený, případně čím jste to plnili? Tie balóny boli staré, armádne, americké, objednané z eBayu. Vlastne, ináč to bola fakt dobrá cena, z eBayu to vyšlo asi 3-krát lacnejšie, ako keď človek kúpi nové teraz. Žiaľ, to má nejaké problémy, a to tiež je to staré. Guma je prestarnutá a ten balón vlastne praskne ani nie tak kvôli tomu, že sa nafúkne, ale kvôli tomu, že pri jeho nafúkovaní vznikajú nehomogenity a niektoré časti skôr zamrznú a ten materiál sa stane príliš krehkým, poláme sa a celé to praskne. Ináč balóny normálne nové sú veľmi drahé a plnili sme to helium. Jakým způsobem jste měli řešený ten detektor padlého balónu a závisle na tom terminátoru? Jo, detektor padlého balónu bol riešený tak, že sme mali vlastne, jak bola gondola, to ukážem. Jak sa tomu nechce. Tu na vrchu je ešte ďalší polystyrenový kus, v ktorom je vyrezaná diera a na spodnej časti bol doma vyrobený z nejakého odolného plastu spínač, na ktorom to bolo zavesené. A reálne to bolo nastavené tak, že hmotnosť samotnej tej gondoly spôsobila to, že to bolo stále zopnuté. Ako náhle prdne balón, tak to stratí ten ťah, rozopne sa to a na terminátore bol taký ten FM modul, čo má dosah približne 100 metrov a tým sa poslal signál, že sa to odpojilo. On spraví a odpojí sa preč. Čiže toto bolo riešené bezdrôtovo a malo to vlastné baterky. Takže na principu nějakého elektrického rozpojení toho spojení v tom terminátoru, nebyla to pyrotechnika? Nie je žiadna pyrotechnika, nič také. To je príliš nebezpečné. Ak je to teda všetko, tak ja vám ďakujem za pozornosť.